Tibor, dostalo sa ti to piko cez tú gumu? Ne. Guma ti to zadržala, filtruje to, že? Všetky efedriny ostanú na gume. Tibor, ty si sa gangsterke našlo, kde cítiš to? On je Los Piccolo Scocco. Pomer. Povedz na to, povedz, stále hrám. Tibor, na čo sa hráš? Ja sa hraje natáčanie ti nebude. V živote nikdy. Nenatáčajem a nespal som. Prečo? Som v Všetci sme spali, sme vyspatí jak čučoriedky.